Je jediný na Slovensku a máme ho práve v Poprade. Reč je o prístroji zvanom Uroscope Omnia, ktorý diagnostikuje a zároveň lieči močové kamene. V popradskej nemocnici ho v utorok slávnostne uviedli do života. 6-ročné úsilie nemocnice Poprad vybudovať pod Tatrami špecializované urologické pracovisko bolo završené. Toto pracovisko, ktoré sme teraz otvorili, je na každom urologickom oddelení takým srdcom urológie, pretože urológia bez rentgenového vyšetrovacieho stola nie je kompletnou urológiou. Aj napriek tomu, že má byť srdcom oddelenia, na Slovensku je zatiaľ len jediný takýto prístroj. Tým, že ho Popradská nemocnica vlastní, si urologické oddelenie vyslúžilo ohodnotenie na štandardné. Tento prístroj je naštandardný v tom, že umožňuje diagnostické a terapeutické výkony špeciálne len pre urologických pacientov. A v podstate takýto prístroj nie je nainštalovaný v rámci žiadnej urológie na Slovensku. Denne tu dokážu vyšetriť 20 a doliečiť 4 pacientov. Nemocnica má už teraz zostavený poradovník čakateľov na rentgenový vyšetrovací stôl, predovšetkým z okresu Poprad a Kežmarok. Vďaka tomuto pracovisku budeme mať možnosť už fakt vyšetriť a odliečiť všetkých pacientov s urologickými ochoreniami, alebo pacientov, ktorí vyžadujú nejaké vyšetrenie na vylúčenie alebo potvrdenie urologických ochorení, a to fakt od najnižšieho veku, čiže od malých detí až po seniorov. Tá technológia bola zakúpená cirka o výške 437 tisíc eur, stavebné úpravy, čiže tá stavebná časť projektu 106 tisíc eur, a všetko bolo financované z vlastných prostriedkov nemocnice Poprad. Urologickí pacienti pod Tatrami teda môžu byť spokojní. Okrem nadštandardne vybavených ambulancií nemocnica zabezpečuje aj ústavnú starostlivosť a 24-hodinovú pohotovostnú službu.